Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Keď Ježiš prišiel na lodi znova na druhý breh, zhromaždil sa k nemu veľký zástup a on stál na brehu mora. Tu prišiel k nemu predstavený z synagógy menom Jairus. Len čo uzrel Ježiša, padol mu k nohám a úpenlivo ho prosil: Dcérka mi skonáva, poď vlož na ňu ruky, aby ozdravela a žila. A Ježiš odišiel s ním. Šiel za ním veľký zástup a tlačil sa na neho. O Ježišovi sa dopočula aj žena, ktorá 12 rokov trpela na krvotok. Veľa si vystála u mnohých lekárov a minula celý svoj majetok, ale nič neosožilo, ba bolo ešte horšie. Prišla zozadu v zástupe a dotkla sa jeho rúcha. Povedala si totiž: ak sa čo len jeho rúcha dotknem, ozdraviem. A hneď prestala krvácať a pocítila v tele, že je z choroby vyliečená. Ježiš hneď zbadal, že z neho vyšla sila, obrátil sa k zástupu a povedal: kto sa to dotkol môjho rúcha? Jeho učeníci mu povedali: vidíš, že sa na teba tlačí zástup a pýtaš sa, kto sa ma to dotkol? Ale on očami hľadal tú, čo to urobila. Žena, vedia, čo sa s ňou stalo, s bázňou a chvením prišla, padla k jeho nohám a povedala celú pravdu. A on jej povedal: dcéra, tvoja viera ťa uzdravila. Odiď v pokoji a buď uzdravená zo svojej choroby. Kým ešte hovoril, prišli z domu predstaveného synagógy a povedali: tvoja dcéra zomrela, na čo ešte unúvať učiteľa? Ježiš počul tieto slova, povedal predstavenému synagógy: neboj sa, len ver. A nikomu nedovolil, aby šiel s ním, iba Petrovi, Jakubovi a jeho bratovi Jánovi. Keď prišli k domu predstaveného synagógy a videl rozruch, pláč a veľké kvílenie, vošiel a povedal im: čo robíte rozruch a plačete? Dievča neumrelo, ale spí. Oni sa mu vysmiali. No on všetkých vyhnal, vzal zo sebou otca a matku dieťaťa a tých, čo boli s ním, vstúpil tam, kde dievča ležalo, chytil ho za ruku a povedal: Talita kum, čo v preklade znamená: dievča, hovorím ti, vstaň. Dievča hneď vstalo a chodilo. Malo totiž 12 rokov. Zmocnil sa ich úžas a zdesenie. Potom im prísne nariadil, že sa to nesmie nikto zvedieť, a povedal, aby dali dievčaťu jesť. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia a sestry, takže včera sme trošku hovorili o tom, že Boh nás skúša a naša vlastná žiadostivosť, ktorá je v nás, nás pokúša. Že jedna tá istá situácia môže byť z Božej strany skúškou pre nás, ale zo strany žiadostivosti môže byť pre nás pokúšením. A tak ako kráľ Dávid v jednej chvíli mohol v tej žiadostivosti pomstiť sa tomu mužovi, ktorý ho preklínal, alebo mohol to vidieť ako skúšku svojej pokory, v ktorej má konať ako Boží človek. A Dávid túto skúšku zvládol nie ako človek žiadostivosti a pomsty, ale túto skúšku zvládol ako človek pokory. Takže skúška a pokušenie. Boh nás nikdy nepokúša. Boh nás skúša, môže nás skúšať, ale to, čo nás pokúša, je naša vlastná žiadostivosť. No a dnes si trochu vysvetlíme, že kde sa vôbec v nás tá žiadostivosť vzala. Že prečo ju človek v sebe má. Že prečo sa dokonca s touto žiadostivosťou rodíme na tento svet. A že čím sme starší, tak tá žiadostivosť je stále väčšia a môže byť v človeku silnejšia. Tak preto, aby sme si vysvetlili, odkiaľ sa tá žiadostivosť vzala, musíme ísť niekde na počiatok ľudského stvorenia. Keď trochu čítame Sväté písmo a rozmýšľame nad vecami, o ktorých písmo hovorí pri tom stvorení človeka, tak nájdeme a stretneme v tých počiatkoch ľudstva ten obraz záhrady Eden alebo rája. Znova, čo to znamená? Že čo tým
chcela Biblia povedať, keď hovorí o tom, že prvý človek žil v záhrade Eden. Žil v ráji. Tak musíme vedieť, že to nie je tak miesto, ktoré by sme mali hľadať niekde na zemi, ako je to stav, v ktorom sa človek nachádzal po stvorení. A tento stav nazývame stav prvotnej svetosti a spravodlivosti. Čiže záhrada Eden je obraz pre stav človeka, ktorý nazývame stav prvotnej svetosti a spravodlivosti. Čo to znamená prvotná svetosť? Že človek mal po stvorení účasť na Božom živote. Keď si pamätáte z tej piatkovej omše ten obraz tej nádoby, ten príklad tej nádoby, tak človek po stvorení bol nádobou, ktorá bola naplnená. Čiže človek žil v Božej milosti. Človek a jeho vnútro bolo naplnené Božou milosťou. To znamená, že človek mal účasť na Božom živote. To je prvotná svetosť. A prvotná spravodlivosť znamená to, že tí prví ľudia, o ktorých hovorí Sväté písmo, žili medzi sebou v súlade. Teda muž a žena žili medzi sebou v súlade a v harmónii, v jednote. A takisto človek žil v súlade aj s okolitým svetom, ktorého bol súčasťou. To je taká prvotná spravodlivosť, v ktorej ľudia mali žiť. Svetosť a spravodlivosť mala byť vyjadrením jeho života, pretože človek vyšiel z Božích rúk a Božie dielo nenesie v sebe chybu. Božie dielo nenesie v sebe nejakú vadu, nejaký nedostatok. Keď človek je Božím dielom, keď je Božím stvorením, dokonca má v sebe Boží obraz a Božiu podobu, teda musel byť stvorený správne a dobre, výborne. Keď sa hovorí o stvorení človeka, Boh videl, že je to veľmi, veľmi dobre, hovorí Svätopisec. O veciach hovorí, že to boli dobre, ale o človeku hovorí, že to bolo veľmi dobre, keď ho stvoril. Takže výborné, mohli by sme povedať. Pretože jeho stav bol stav svetosti a spravodlivosti. Ale do života nás ľudí zasiahne zlý a človek zhreší. Jeho život sa obráti. To znamená, že je v nás porušený ten súlad. Teda je v nás porušená tá svetosť a spravodlivosť života, ktorú človek má od stvorenia. Stal sa nádoba, ktorá sa vyprázdnila, ktorá sa vyliala. To znamená, že vnútri je človek prázdny. Už nie je naplnený Božou milosťou. Už nemá účasť na Božom živote. Boh je všade, len nie v nás. To je to, že sme stratili tú prvotnú svetosť. A takisto je narušený aj ten súlad medzi mužom a ženou. Už napríklad to prekliatie, ktoré sa tam spomína, hovorí o tom, že žena bude žiadostivo túžiť po mužovi a muž bude nad ňou panovať. Už tam nie je súlad. Čo je to, že túžiť a panovať? To tam niekedy nebolo. Bol tam súlad, harmónia, jednota, pokoj, porozumenie. To bol obraz života medzi mužom a ženou. A tu slova ako žiadostivo túžiť a panovať nad ňou. To už nie je súlad. To už bude istý boj medzi mužom a ženou. Takže to je to porušenie, ktoré v sebe človek nesie. Takže hriech, ktorý nazývame, že dedičný hriech, to znamená, to je stav, do ktorého človek vstúpil. A ten stav hovorí v takých múdrych slovách o tom, že naša ľudská prírodzenosť bola zranená alebo ranená týmto hriechom. Ako? Že sa v nás narušili tie prirodzené sily, ktoré v sebe máme, alebo ktoré nám boli dané. Človek podlieha nevedomosti. Nevedomosti takisto podlieha utrpeniu, moci smrti a je náchylný k zlému. Je náchylný k zlému. A práve tú náchylnosť k zlému, inými slovami nazývame, že žiadostivosť. Čiže je v nás tá sila žiadostivosti. To znamená, že človek je náchylný k zlému. Je náchylný. Nemusí v istej chvíli, ale v istej chvíli sa tá žiadostivosť prejaví. Takže toto dedíme. To nie je náš osobný hriech, nie je to naša osobná vina, pre ktorú
sa rodíme akoby takto narušení z toho súladu a z tej prvotnej spravodlivosti a svetosti, ale je to zdedené po Adamovi a Eve. Že to dedíme. Nie je to osobná vina, ale je to dedičné. Tak ako je vo fyzickej oblasti dedičnosť, tak je aj v duchovnej oblasti dedičnosť. Takže sme na podobu Adama. Takže sme v tom porušení. Takže v nás potom účinkuje tá sila žiadostivosti, ktorej si je človek aj veľmi vedomý v istých momentoch a v istých situáciách. Svätý Pavol to v liste Rímanom vyjadril asi takýmito slovami, že rozumom viem, čo je dobré, a chcel by som takto konať a s radosťou súhlasím s Božím zákonom, keď o tom rozmýšľam. Ale potom pokračuje ďalej. Ale vo svojom tele cítim iný zákon. Cítim inú silu, že hoci chcem dobro a predsa to dobro nevykonám. Že hoci viem a predsa to nevykonám a nemám silu to vykonať. On hovorí, že ja nešťastný človek, že kto ma vykúpi z takéhoto stavu. Takže svätý Pavol bol si vedomý tej žiadostivosti, ktorá v nás ľuďoch pôsobí a ktorú sám častokrát tiež ako človek prežíval. Aj ako človek, aj ako Boží človek prežíval tú silu z tej žiadostivosti v sebe. Takže to sú skutočnosti, ktoré sú v nás. A ešte jedna taká dôležitá poznámka k tomu, že tá žiadostivosť v nás ostáva aj potom, ako uveríme v Pána Ježiša a sme naplnení Božím životom. Že aj po krste v nás ostáva tá sila žiadostivosti. A preto sa hovorí o tom, že bude tu boj. To, čo Pavol hovorí v liste Galatianom, že telo je proti duchu a duch je proti telu. Že je v nás aj ten Boží nový život, ktorý máme v Kristovi, ale ešte vo mne zostáva aj ten pozostatok toho starého života, toho starého Adama. To znamená, že vo mne zostáva aj tá žiadostivosť zlého. A on to nazýva, že telo a duch, ktorí navzájom medzi sebou bojujú. Takže je to zápas, je to boj, v ktorom sa ocitáme a ktorého sme súčasťou. Že tento boj nie je mimo nás, ale tento boj je v nás, v našich myšlienkach, v našich pocitoch, v našich rozhodnutiach. Je tento boj tela a ducha. Znamená toho nového Božieho života, ktorým nás Boh naplňa, ale aj tej starej žiadostivosti, čiže tej náchylnosti k zlému. Preto znova svätý Pavol hovorí, že tento poklad nosíme v hlinených nádobách. A tá akoby rozbitnosť alebo porušiteľnosť sa prejaví aj v tom, že sme schopní zhrešiť. Že napriek tomu, že nám Boh dáva svoju milosť, napriek tomu, že môžeme byť naplnení Božou milosťou, tak napriek tomu sme schopní ešte zhrešiť. Lebo práve tá žiadostivnosť nás pokúša. Niekedy nás prekvapuje, zachvacuje. A to už každý by vedel možno povedať z tej svojej pozície života, že ako sa v ňom táto žiadostivosť prejavuje. S čím sa táto žiadostivosť v každom z nás spája? V akých oblastiach sme ešte slabí? V akých oblastiach sme možno veľmi krehkí? Veľmi krehkí. Nie sme tam silní, nie sme tam pevní, nie sme tam víťazní. Ale naopak tie situácie života ukážu, že sme ešte v týchto veciach naozaj krehkými ľuďmi. Napriek tomu, že nosíme v sebe to bohatstvo Krista. Napriek tomu, že nosíme v sebe bohatstvo Božej milosti. A ešte jedna taká skutočnosť, ktorú je potrebné dodať k tomu, čo dnes hovoríme. A to si skúsme zapamätať. S tou žiadostivosťou, teraz poviem takú vážnu vec, že nemáme bojovať. Nemáme bojovať a snažiť sa v nej. Ale túto žiadostivosť máme nechať zomrieť na Kristovom kríži. Odumierať túto žiadostivosť máme nechať na Ježišovom kríži.
Niekedy sa človeku zdá, a máme túto skúsenosť, že dám si také predsavzatie. A už si poviem, už toto viac nikdy nebudem robiť. Už toto nikdy viac nepoviem. Už sa takto nikdy viac nezachovám. Už budem v tejto veci lepší. Poznáme takéto predsavzatia. Poznáme takéto záväzky, ktoré si možno tak dávame. Ale zisťujeme, že tieto záväzky, tieto predsavzatia nevieme splniť. Nevieme ich splniť. A sme potom nešťastní. Keď znova padneme, napriek tomu, že sme to predsavzatie urobili, potom, ak to človek berie tak vážne a poctivo, tak môže byť nešťastný, taký skľúčený, že na čo si to ja vlastne dávam? Že prečo sa ja snažím a takto to dopadne? A znova to nevyjde. Znova to nevyjde. Lebo ono akoby sa zdá, že čím viac sa človek snaží v tejto veci, tým viac tú žiadostivosť v sebe provokuje. A tým viac ju akoby v sebe oživuje, že s ňou bojuje. A ona ukáže, aká je silná. Čím viac bojujem s ňou, tým možno silnejšia sa tá žiadostivosť vo mne stáva v tom pokušení. A preto svätý Pavol hovorí o inej ceste. O inej ceste on hovorí, že s Kristom som pribitý na kríž, aby som nežil ja, ale Kristus vo mne. Čiže jediné miesto, ktoré rieši našu žiadostivosť, je Ježišov kríž. Tam, akoby máme túto žiadostivosť dávať. Pane, ona je tam na kríži, pretože keď si zomrel na kríži, s tebou zomrela aj naša žiadostivosť. S tebou zomrel aj ten starý človek, ktorý je vo mne, ktorý je žiadostivý toho zlého. Čiže mať taký postoj viery, že to, čo je vo mne slabé, hriešné, bolo s tebou, Ježiš, ukrižované na tvojom kríži. A tam je miesto mojej žiadostivosti. Nebudem s ňou bojovať, lebo aj tak nezvíťazím, ale ja ju budem krížovať spolu s tebou na tom kríži. Budem ju dávať na ten kríž, budem tak ju zavesím na ten kríž. Lebo tam je jediné miesto, kde žiadostivosť zomiera. Ja ju sám zabiť neviem. Ale na Kristovom kríži je miesto jej smrti. Tam tá žiadostivosť odumiera. Takže preto svätý Pavol hovorí, že s Kristom som pribitý na kríž. Aby som nežil ja, ale Kristus, ktorý je vo mne. Tí, čo prináležia Kristovi Ježišovi, ukrižovali svoje telo s vášňami a žiadostivosťami. List Galatianom. Takže on si bol vedomý toho, že miesto pre jeho žiadostivosť je na tom kríži. A tam sa začne rodiť v nás to víťazstvo, tá prevaha, tá sila jednoducho víťaziť. Lebo ona prichádza z toho, čo zomrelo s Kristom na kríži. A to sme boli my. Nielen naše hriechy, ale tam sme zomreli spolu s Kristom aj my sami. Ten starý človek je s Kristom ukrižovaný. Ak by sme mali viac času, tak by bolo veľmi dobre urobiť takú trošku podrobnejšiu štúdiu v písme. V liste Rimánom a Galatianom tieto veci sú pekne vyjadrené. Nie času, možno nemáme písma teraz v rukách, ale stálo by to za to si tieto veci pozrieť. Rimánom 6. kapitola, Galatianom 5. kapitola. Jednoducho to sú veci, ktoré sú veľmi hodnotné a cenné. Práve na tej ceste, ako tá žiadostivosť v nás môže zomierať. A prečo musí zomierať? Prečo je márny boj s touto žiadostivosťou? Pretože ju nikdy neovládneme. Nikdy ju nepodrobíme. Lebo stále, ak bude žiť, tak bude v nás bojovať proti nám. A proti tomu Božiemu životu, ktorý je v nás. Ale ak zomiera tá žiadostivosť s Kristom na kríži, tam je naše víťazstvo. Tam je naša prevaha, ktorú nám práve Ježiš z toho kríža dáva a ponúka. Možno trošku ťažká vec, ktorú som povedal, možno ste to nikdy takto nepočúvali, lebo naozaj skôr je tá cesta, že budem sa snažiť, dám si predsavzatia, ale tým mnohokrát tú žiadostivosť ešte viac provokujem k tomu, aby som v nej zlyhal a bol možno nešťastný a smutný z toho. Takže je aj iná cesta.
A je dobré o tejto ceste vôbec počuť, že niečo také existuje. Že aj na to Ježiš myslel vtedy, keď niesol ten kríž. A niesol na tom kríži aj našu vlastnú žiadostivosť, aby spolu s ním odumrela na kríži.